Tanečníci divadla Atak odtancovali 14 zastavení. Tematike krížovej cesty sa toto divadlo nevenuje prvýkrát. U nás je to kuriózne v tom, že nacvičovať sme ju začali 14 rokov po premiére prvej krížovej cesty, ktorou sme ako Atak začínali. A aktuálny stav tanečníkov je 14, takže tá 14 sa nám tak v dobrom zmysle lepí na pety. Autori v predstavení Ecce Homo – Hľad človek siahli po pôvodnej slovenskej hudbe z muzikálu Ten istý, ktorú nahralo združenie Ameň Kameň. A mne tá hudba 8 rokov búšila v srdci a strašne som túžil ju nejak použiť a na novo ju inscenovať, no a teraz sa to podarilo. Takže autorka Anička Bomborová súhlasila, kompletne sme to celé prearanžovali s vynikajúcimi hudobníkmi a spevákmi naspievali. Bolo nádherne pozorovať to a všimať si tie jednotlivé postavy. Že vlastne niekedy tam skôr bol vnímaný ten strach ako tá zloba toho človeka. Takže vlastne strach sa vie podať rýchlejšie a potom príde to dobro. Skôr by som povedal niekedy, keď som tak zavrel oči, tak to bolo zase iné, že som vnímal viac tú hudbu, ale celkom som ako spokojný. Ja si myslím, že je to originálne, také krásne naplnenie umeleckého stvárnenia toho najstaršieho príbehu. Mne sa to veľmi páčilo. Ja veľmi držím palce a dúfam, že budú mať ešte veľa takých krásnych predstavení. Tanečníci toto predstavenie nacvičovali 5 mesiacov a diváci ich výkon ocenili standing ovation.